Slovenská televízia Bratislava, producentské centrum prevzatých programov, uvádza príbeh z amerického seriálu Najväčší hrdinovia Biblie. Tento príbeh je príbehom muža, ktorý nachádza vo viere jedinú zbraň proti mestu zla a hriechu. Mesto je zničené len vďaka Božiemu zásahu. V slovenskom znení Jozef Vajda, Dušan Lenci, Dušan Sabo, Eduard Bindas, Andy Korenči, Ľubo Gregor. Do vetrom ošľahanej maopskej divočiny vkročil muž, ktorý mal podstúpiť ťažkú skúšku svojej viery v Boha. Volal sa Jozue. Boh mu prikázal previesť izraelické kmene cez rieku Jordán do zasľúbenej zeme Kanánu. Ale medzi Jozuom a jeho konečným cieľom sa odrazu objavila veľká prekážka, mesto Jericho s nedobytnými hradbami. Jericho bránilo prístupu do zasľúbenej zeme. Strážili ho krutí hetejskí žoldnieri, platení mestom, ktoré zbohatlo vďaka tomu, že ležalo na križovatke obchodných ciest. S bohatstvom prichádzala do mesta aj zberba, taká odporná, že sa hnusila aj samým Hetejcom. Mesto sa topilo v špine. Vrcholom úpadku bol rituál obetovania ľudí pohanskému bohu Bálovi. Nedaleko od múrov Jericha si Izraeliti postavili tábor a čakali. Zúfalo potrebovali potraviny, ale tie boli uskladnené v mestských sýpkach. Lenže Jericho bolo pevnosťou, vďaka čomu boli Hetejci vo výhode. Každým dňom sa situácia Izraelitov zhoršovala. Pre vyhľadovaný, zbedačený ľud nebolo návratu. Najväčšie bremeno niesol na svojich pleciach Jozue. Izraelické deti umiestnil v stráženom tábore za vojskami, aby ich chránil pred útokmi nepriateľov. Práve zvažuje, čo podnikne ďalej. Však je naša sestrička pekná v tých šatách. Ale ak by bola krásna v čomkoľvek. Kaladan! Detský tábor pošlem strážiť niekoho iného. Váš dôvtip a odvahu využijem inde. Ako rozkážeš, Jozue? Mládenci, preoblečiete sa hneď teraz za kupcov z karavány. Pôjdete do mesta Jericha a zistíte mi, čo sa dá o obyvateľoch a o ich obrane. Boh s vami. A vráťte sa čo najrýchlejšie. Naši, prečo ste prišli do Jericha? Kupovať, predávať? Kupovať sme prišli. Pšenicu. Vraví sa, že máte také plné sýpky, až sa z nich sype zrno. Mali sme výbornú úrodu. Takže kupujete zrno? Obaja? Pre bratranca je vždy na prvom mieste obchod, ale ja by som rád spoznal rozkoše Jericha. Takže si tu kvôli takýmto, a? Rachab. Ponúkneš svoj tovar po cestný? No, obchoduj si, bratranec. Ja využijem čas príjemnejšie. Ešte, že si sa vynašiel. Musíme byť opatrní. Ten mýtnik bol zrejme hebrejský odpadlík.
Sleduj tých dvoch. Král môj, hlavný veliteľ vojsk Asurabi prosí o vypočutie. O, ten hrozný odporný chlap. Vždy kazí radosť svojmu kráľovi. Povedz mu, nech príde neskôr až večer. Tieto baby mi mali zabrániť v prístupe k tebe? Mám ti hlavy hodiť v posteli ako zhnité kapusty? Von! Von! Musíš ma vždy takto zhadzovať? Ja som kráľ tohto mesta. Si pre mňa menej než tvoj kráľovský nočník, Agadis. V tomto smradavom prasačinci plnom svín si najväčšie prasa. Ale tiež sa, Hebreji nemajú radi svine. Pomôž, Asurabi, pomôž mi. Sľúbil si, že Izraeliti neprejdú cez Jordán. Sľúbil si. Sľúbil som ti, že ak prejdú, pokriem púšť ich kostiami. Sú ich tisíce a tisíce a tisíce všade. Milióny, ako mravcov, ktorých rozšliapem svojou nohou. Ľudia v meste sú už chorí od toho, ako sa ich boja. Šíria sa chýry, akí sú hrozní. Aké veľké zázraky robí ten ich boh. Boh? Vychádzam z faktov. A nie z klebiec babelcov a vodcov karaván. Izraelitov je veľa, ale sú zoslabnutí od chorôb a od hladu. A ďalší fakt, Jozue má armádu. Ak sa to tak dá vôbec nazvať. Ale tá má malú silu a žiadne zbrane, môj malý tlsťoch. Neváhaj a pusti sa do nich, Asurabi. Ber vojakov a zabij všetkých Izraelitov. Urob to pre mňa, ja ťa zahrnem zlatom a šperkami. Nie, v žiadnom prípade ich nepôjdem prenasledovať do púšte ako nejaké divé somáre. Nie, radšej vylákam Jozua a jeho otrhanú armádu sem a tu ich zničím. S pôžitkom. Taký pôžitok. Chceš vyprovokovať Izraelitov, aby zautočili na Jericho? Zbláznil si sa? Blázon by som bol, keby som Jozuovi dal čas posilniť si armádu. V tejto chvíli nemajú zbrania ani vojsko, aby dobili naše hradby. A preto ho čím skôr vyprovokujem k hlúpemu a beznádejnému útoku. Nemusíš sa báť. Ako náhle Jozue vystrelí na hradby prvý šíp, vybudujem okolo mesta novú hradbu z ich kostí. A čo ak s tým rátajú? A nedajú sa ti vyprovokovať? Poslal som vojakov, aby zaútočili a zničili detský tábor Izraelitov. Dovedú sem všetky ich decká. Tým sa Jozue musí dať vyprovokovať. Možno máš pravdu, Asurabi. V týchto záležitostiach ju zvykneš mať. Ale zo pár izraelských detiek by si mi mohol venovať. Aby som ich obetoval Bálvi, nech nás ochraňuje. Neboj sa, Agadis. Dostaneš dosť obetí pre svojho boha Bála. Naozaj? Koľko len chceš. Obetuj ich pre svoje potešenie. Thank you.
Potrebujeme na to čas, Jozue. Niekoľko mesiacov. Aspoň 6. Muži sú odvážni, ale sú zoslabnutí od hladu a nemáme dosť zbraní. Jozue, musíme počkať na posily z ostatných kmeňov. Ruben, Gad a Manase so svojimi mužmi ten boj sami nezvládnu. Muži Benjamína a Zabulona nemôžu prísť. Robia nájazdy na juh, aby si doplnili zásoby. Prečo si ich neupozornil, že byť tu je dôležitejšie, než doplňať zásoby pre svoje ženy a rodiny? Dosť, prestaňte. Hádate sa. A podpichujete práve teraz, keď potrebujeme jednotu. Múdry náš Jozue, musíme tu postaviť svetostánok, aby ľudia vedeli, že Boh Jahve je vždy pri nás. A pomáha nám. Nie. Prepáč. Ale už nikdy nepostavíme svetostánok v tejto púšti. Skončili sme s jedením manny. Budeme jesť chlieb a znova budeme obetovať na oltári, až keď sa zmocníme tejto zeme. Vypočuj ma, Jozue, mene Jahveho. Vojdi! Ráno Hetejci vydrancovali detský tábor a všetky deti uniesli. Správu priniesla posledná pestúnka. O, nie! Prečo? Aronias, pošli do tábora svojich kňazov. Nech utešia ľudí. Prosím. Toto ste potrebovali, priatelia moji. Z rany zasadenej Rubenovi vyteká aj vaša krv. Choďte k svojim vojakom a povedzte im, čo sa stalo. Pôjdem so svojimi mužmi do Jericha a pomstím sa Hetejcom. Ruben, Ruben! Presne to chcú docieliť. Využiť náš hnev a pred hradbami nás zničiť. Ľahko sa ti hovorí. Teba sa to netýka, nikoho ti nevzali. Ale mne ukradli vnučku, Jozue. Takto zbytočne sa už nikdy nenecháme obrať o žiadne izraelické dieťa. Prepáč, Jozue. Toto ich vyprovokuje. Prídu sa. Sledujú nás. Hora je krčma. Skrieme sa. Čo sa deje? Že by začali verbovať na trhu? Mestskí chlapi sú pre boj bezcenní.
Pozrite! Ja sám som obetoval izraelické decko. Nie. To boli šaty malej Leach. Drahá Leach. Ticho. Poď, videl nás. Musíme nájsť cestu z mesta a dostať sa k svojim. Milovaný kráľ môj, v meste sú dvaja Izraeliti. Kto? Izraeliti. Špehujú v meste. Sú špióni. Prečo to len Bál dopustil? Musíš ich nájsť, Asurabi. Bojím sa špiónov. Nájdem tých špiónov. Keď prezradia všetko, čo chcem vedieť, vyrežem im srdcia. Hebreji. Sestra Rachab ma poslala. Poďte k nám rýchlo. Poďte. Rachab, otvor, to som ja. Poďte dnu. Rýchlo. Čo chceš? Pomôcť vám, ak dovolíte. Prečo? Izraelitom? Prisahali sme vyhubiť falošných bohov a s nimi aj Jericho. Možno ma váš boh ušetrí, ak urobím tento dobrý skutok. Do zotmenia vás ukryjem na streche a v noci vyklznete z mesta. Verte mi. Uhni, nabok! Odstup! Videl si dvoch Izraelitov? Nie! Ľahnete si sem a ja vás zakryjem. Hej, kde sú Izraeliti? Neviem! Už prehľadávajú ulice. Zmizni. Kde sú? Videl som ich s chlapcom. Išli tadiaľ. Chlapec? Brat chrámovej pobehlice Rachaby. Videli sme, ako ich sem tento chlapec viedol. Boli tu dvaja muži. Beriem si podnájomníkov, aby som si privyrobila. Ale oni sa tu len poobzerali a odišli. Vravíš, odišli? Klameš! Nie! Zmilujte sa. Zľutujte sa nad nami. Neklamem. Odišli smerom k bráne. Je to viac než hodina. Smola. Keby nezmizli z mesta, odmena by bola naša. Na okne je pripravené lano. Siaha až po zem. Zachránila si nás. Povedz prečo. Musíte ísť. Ponáhľajte sa.
Povedzte, je pravda, že existuje Boh, láskavý Boh, ktorý miluje dobro a nenávidí zlo? Áno, Rachab. A volá sa Jahve. Neskoro som sa to dozvedela. Iste z vás spraví nástroje, ktoré zničia toto zlé mesto aj s ľuďmi. Boh o tebe vie. A my tiež. Teraz si v takom bezpečí, ako my. Zhromaždi tú celú svoju rodinu. Zamkni dvere. A tú červenú stuhu daj sem. Žiaden Izraelita vám neublíži. Prineste si sem stravu, aby ste vydržali. Lebo po dobití mesta nebudete môcť dlhšie výjsť domu. Dávajte si pozor. Jericho je zvnútra zhnité ako tekvica, čo ostala dlho na slnku. Ľudia sú skazení a zachrpatení. Majú z nás strach. Pomohli ste mi. Porozmýšľam o všetkom, čo ste mi povedali. Choďte. Môj kuchár vám dá najesť. Dobre sa vyspite. Na vlastnú krv, keď vravím, že musíme je rýchlo obísť. Prevediem náš kmeň cez hory do vzdialených dolín. Tam nájdeme, čo potrebujeme. Máš pravdu. Nič iné sa nedá robiť, tu by sme zahynuli. Pôjdeme aj my. Mocný Jozue, prešiel už skoro celý deň, chceme sa s tebou poradiť. Žiaľ. Posluchnem jedinú radu. A tu si musím vypočuť sám. V púšti. Ach, Jozue, nechoď do púšte sám. Potulujú sa tam Hetejci. Dík Hetejcov sa bojím menej než straty viery, ktorú vidím na tvárach svojich priateľov. Jahve, Boh Abraháma a Mojžiša, moje srdce je prázdne, prasklo ako čaša z červenej hliny. Nechcem viac žiť. Obávaš sa straty viery u svojich priateľov a pritom strácaš vieru ty sám. Bože, prikázal si mi, aby som zničil Jericho. Ale ako, čím? Nemám dosť mužov ani zbraní. Jozue, tvoja duša je naplnená hnevom. Áno, ale iba hnevom na seba, na svoju vlastnú slabosť.
na moje nedostatky, na moje chyby, na moju nehodnosť, Bože. Teba som si vybral, Jozue, a ty sa opovažuješ pochybovať o mne? Bože, ja som nehodný. Spoľahni sa na svoju vieru. Zvolaj hladných a unavených Izraelitov a prikáž im, aby ťa s mečmi a šípmi nasledovali do Jericha. Zapamätaj si, budem s tebou a budem viesť tvoje myšlienky aj činy. A tak Jozue, posilnený rozhovorom s Bohom, viedol svoj hladný a unavený národ proti Jerichu. Zavrieť brány! Zatvárajte brány! Vyžente ich a zavrite brány! Spalte, rýchlo! Choďte od brány! Knú, alebo no! Zavrite brány, rýchlo! Niektorí sú ešte vonku! Nechajte, zapárajte! Uhnite na bok, sypka je uzavretá, no tak poďme! Počkaj, ako budeme piec chlieb, keď nebudeme mať pšenicu na zomlete múky? Pšenica patrí vojsku. Keď chceš chlieb, bojuj na hradbách. Lebo ak nebudeš bojovať, nebudeš ani žrať. Odchod, zmizni! Asurabi! Asurabi! Naozaj nás idú všetkých povraždiť. Naozaj. Ó, prosím ťa, zachráň nás. Sľub mi to. Sľubujem ti to, Agadis. Jozue nemá so sebou dosť mužov, aby mohol zaútočiť na Jericho. Poď do Jericha. Poď sa pozrieť, aké sme ti prichystali privítanie. Obkľúšte mesto! Trúbte na trúbach! Sa z dostrelu šípov. Len si chodia okolo mesta a trúbia na trúbach. Ha? Hlavami!
Rachab, izraelickí vojaci idú preč. Nechystajú sa na útok. Vrátia sa. Je ich oveľa viac. Viem to. Vzdali sa. Bez vystrelenia jediného šípu. Nie, vrátia sa. Niečo má za ľubom. Nech si ten špinavý hlupák oslavuje. Kým si to premyslím. Denne po 6 dní obchádzal Jozue so svojimi mužmi okolo múrov Jericha. A denne pritom jeho muži trúbili na trúbach. Všetci sa úzkostlivo modlili za víťazstvo. Ale Jozuovi ľudia začali pochybovať o jeho múdrosti, pretože múry Jericha ešte stále stáli nedotknuté. Šestý deň pochodujú okolo mesta a fúkajú do tých sprostých trúb. Už mi to lezie na nervy. Keď prídu aj zajtra, vyjdeš von a pozabíjaš ich všetkých do jedného. Alebo ich odtiaľ do odloženie. Keď vyjdem von a začnem ich prenasledovať, určite ma vyláka do tamtých kopcov, kde má skrytú skutočnú armádu. Tisíce mužov. Tisíce. My si na nich počkáme. Keď Jozue zistí, že mu jeho plán nevychádza, privedie k našim hradbám celú svoju armádu a začne sa masakra, ako ešte nevideli. Prikáž mi zomrieť. A ja posluchnem. Ale robiť zázraky nedokážem, Jozue. Sklady sú vyprázdnené. Dnešné dávky boli posledné. Na zajtra nám neostalo nič. To nevadí. Zajtra budeme jesť z komôr Jericha. 6 dní som študoval každúčké miesto v múroch. Nie je tam ani len čoho sa chytiť. Aj keby sme použili rebríky, veľmi ľahko by nás pozhadzovali dole. A naše straty by boli obrovské. Jedinou nádejou by mohli byť podľa mňa baranidlá na rozbitie brán. Ale ani baranidlá nemáme. Máme iné. Jahve povedal, že mesta Jericha sa zmocníme na 7. deň. Vďaka jeho božskej vôli. Buď verte, alebo odíďte. Prichádzajú Izraeliti. Kvôli tomu ma budíš. Tí Hebreji si pochodujú okolo mesta každý deň. Daj pokoj. Ako rozkážete, kráľ. Lenže dnes ráno budú kňazi obetovať kozu menom Jahve Bálovi. A vaši milujúci poddaní volajú, že chcú vidieť svojho kráľa. Áno, sú bezo mňa stratení.
Povedz im, že prídem. Medzi vás, váš milujúci kráľ. Hebrej zasa pochodujú okolo mesta. Všetci sú v chráme. Kráľ ťa zbije, ak neprídeš na ceremóniu. Možno ťa bude aj mučiť. Je mi to jedno. Môžu ma aj zabiť, ale už sa nikdy nepokloním Bálovi. Tejto koze sme dali meno Jahve. Podľa hebrejského boha. Najskôr sa, moji najdrahší, pomodlíme k Bálovi. No a potom mu obetujeme kozu Jahve, aby sme tým špinavým zverom vonku ukázali, čo si myslíme o nich a o ich bláznivom bohu. Na miesta. Ostatní, náhradní ku katapultom. Nech sú všetci pripravení. Pozrite sa, tu sa útočí náhradby. Je ich 5,5. Nechcú zaútočiť. Jozue je blázon. Povedz všetkým, že Izraelitov pustíme až celkom blízko hradbám a potom na nich zaútočíme. Ale poď, Jozue. Nájdeš smrť.
Izraeliti sa pripravili na útok. Ale nemusíte sa ničoho báť, kráľ. Naša armáda ich hravo zmasakruje. Bude to nádherné divadlo. No, áno, a nebude to nebezpečné? Hrozí jediné nebezpečenstvo. Že ich zmasakrujeme príliš rýchlo. Áno, áno, nádhera! Počúvajte, najdrahší! Mám vynikajúcu správu! Pôjdeme hore na hradby, aby sme sa tam výborne pobavili! Poďte! Nevie sa rozhodnúť. Výborne. Pomôžeme mu. Aby začal. Do hebrejskej štenia. Poklusom. Jozue! Pozri, ty prašivý hebrejský pes. To je vaše štenia. Vidíš ho? Saraja. Vidíš ju? Poď. Poď sem, Jozue. Hodím ti ju rovno do náručia! Moja malá kráca! Ten pohan má moju vnúčku, Jozue! Ostaneš tu! Jeho lukostrelci čakajú len na to, aby ťa zabili! Chceš, aby som ju odovzdal Bálovým kňazom ako ostatné decká? Bože! Bože! Začalo, už sme niekoho zabili. Čo je to? Ďalšie malé Hebrejča. Môžete ju obetovať. Thank you.
ťa milujem! Nenávidím ťa! Ty odporná svinia! Toto všetko si zavinil ty vraždami izraelských detí! Musíš ma ukryť! Ukryť! Možno mi moji hebrejskí bratia odpustia, keď ich privediem k tebe, ty kráľovské prasa! Zavediem ťa k Agatisovi. Stoj! Zabil si Leán. To je omyl. Som len pekár. Ktorý vraždí deti? Konal som svoju povinnosť! Poďte do skladov! Zachráňte železo, meď a potraviny! Si so svojím deduškom, neboj sa. Veľký Boh Jahve, ďakujem ti, že si zachránil moju vnúčku Saraju. A že si oslobodil Izrael. Dielo je dokonané. V slovenskom znení ďalej účinkovali Ladislav Chudík, Miroslav Trnavský, Karol Machata, Peter Acel a ďalší.